Priestory kultúrno-osvetového centra Holíckeho zámku sa 18. apríla zaplnili predškolákmi z Holíča a okolitých miest a obcí. Pod názvom Matematické hry múdrej pani Sovy sa tu konalo dopoludnie plné nevšedných hier a zábavy. Po minuloročnom otváracom podujatí to bol oficiálny prvý ročník, ktorý zorganizovala materská škola Lúčky v novej podobe. Nadviazala tak na niekoľkoročnú tradíciu podujatí, ktoré s rovnakým názvom pripravoval kabinet matematických predstav pod vedením predčasne zosnulej Dany Bábičkovej. Zmyslom múdrej pani Sovy je sklbiť deti dohromady v našom regióne, aby deti mali možnosť si tu pomerať svoje síly, zručnosti a schopnosti, čo sa týka matematických predstav. A jednak aj druhý zmysel je ten, aby sme ukázali tieto krásne priestory kultúrneho osvetového centra, ktoré nám mesto Holíč bezodplatne poskytlo. Múdra Sova bola roky orientovaná vždy v kultúrnom dome. Teraz vlastne sme prehodili tieto priestory sem a sme veľmi radi a myslím, že sme sa stretli aj s veľmi pozitívnym ohlasom pani učiteľiek z okolia. Ďakujeme ešte raz. Viac ako 50 detí a ich učiteľiek z materských škôl okresu Skalica privítala vedúca projektu Ľubica Vaculková. Na každého z predškolákov čakali nenáročné úlohy, podporujúce a rozvíjajúce logické myslenie. Pri ich riešení deti zapojili svoju predstavivosť, zručnosti i vedomosti, ktoré získali v rámci výučby počas doterajších 3 rokov. Za splnenie úlohy organizátorky odmenili každého z riešiteľov pečiatkou. Matematické hry boli obohatením o nové zážitky, ale zároveň i prípravou na školské povinnosti, ktoré budúcich školákov už onedlho čakajú. Toto založila vlastne Danka Bábičková, túto Sovu. Takže aj na jej počest sa to rozvinulo ďalej. Najprv sa to trošku ustálilo, ale teraz už to pokračuje ďalej. Myslím si, že pre deti je to veľkým prínosom, pretože oni si tu tak zdravo vysúťažia tie svoje vedomosti a je tu príjemné prostredie, majú to perfektne pripravené, takže je to veľmi pekná akcia. Tu sú všetky tie veci, ktoré sa vlastne v priebehu celého školského roku učia a pripravujú do tej školy. Takže vlastne jednak si to zdokonalia, jednak si to overia, čo už vedia a myslím si, že je to pre nich príjemná záležitosť. Ja vidím veľmi pozitívny prínos, lebo hlavne deti sa stretnú, aj pani učiteľky, lebo nemáme veľa príležitostí sa stretávať. Deti taktiež svoje vedomosti, skúsenosti tu uplatnia z tých matematických vedomostí. Takže myslím, že je to veľmi, veľmi dobré, veľmi sú pani učiteľky kreatívne a na veľmi dobrej úrovni to pripravili pre nás. Materské školy Skalica majú tá veľmi dobrú spoluprácu s Holíčom a naša pani riaditeľka sa intenzívne venuje, tejto spolupráci rozvíjajú a prínosom je logické myslenie, tvorivosť detí, čo je v dnešnom svete, v dnešnej dobe najväčším predpokladom pre úspešnosť potom v základnej škole a v budúcom živote. Keď z nášho pohľadu povieme, ide o také prvotné základy pred matematických operácií, na ktoré nadväzujú v základnej škole na všetkých predmetoch. To matematika je základom života a je to veľmi dobré, že sa to robí. Pre školákov je to úplne ideálne, vzhľadom k tomu, že idú do školy a už mali aj zápis, takže už sú roztrénovaní. A je to aj zábavné v rámci hier, takže je to určite super pre nich. Určite im to pomôže aj do budúcna a je tu veľa kreatívnych hier, takže aj pre nás, pre pani učiteľku, je to zaujímavá ako inšpirácia. Dopoludne plné matematických hier spestrili organizátori ďalším programom. O chvíle zábavy sa postarali známe detské postavičky Zahrajko a Spievanka. Tentoraz v podaní pani učiteľiek z materskej školy Lúčky z pracoviska na ulici Čabelku. Predškolákom bude účasť na tohtoročnom podujatí pripomínať pochvalný list a balíček s vecnými darčekmi od organizátorov. Matematické hry múdrej pani Sovy sa opäť stretli s veľkým záujmom. Dá sa preto očakávať, že táto detská olympiáda bude mať v Holíči svoje budúcoročné pokračovanie.